Nazdar všetkým, tu som ja Michael a dneska je štvrtok a preto sme tu s ďalšou epizódou našeho kráľovského štvrtoku a budeme hrať dneska iba tanky. Dneska nemám moc čas, pretože vám už meškám trošičku s videami, predsa len není najmenej hodiny, 18.21, ešte som to neuploadoval, takže dneska budú iba dve bitky za Toga. Tog je prémiový tank, je to veľmi zaujímavý prémiový tank a všetci si z neho robia srandu, pritom ten tank je výborný, takže... Pravdepodobne všetci poznáme ten pocit proste, že niekto vás nevie uznať proste a tým pocitom trpí Tog. Je to pomalý tank, áno, to je pravda, ale pritom je to skutočný tank, ktorý má neskutočne dobré dielo a neskutočne veľké HPčka. Však predstavte si to tak, že to je prémiový tank s dielom z Black Princa, Jesus Christ. V takomto týri to je neskutočný tank, tento tank by kľudne mohol ísť proti osmičkám. Keby bol light tank proste a má malú platformu proste a jazdí rýchlo. A bol by to jeden z najsilnejších tankov v hre, proste nie. Oni mu dali pomalú platformu proste s obrovskými HPčkami, obmedzili mu matchmaking, tým pádom on je king v HPčkách vo svojom matchmakingu, proste nikto nemá viacej HPček, proste nikto sa nemôže postaviť voči Togu 1v1. Ešte, pardon, jeden jediný tank, ktorý je nepriateľom Toga. A nie je to KV1S. KV1S vám dá hit za 400. Ale vy dávate jej 171 penetráciu, 150 damage každé 4 sekundy. Takže vy mu vrátite takmer rovnaký damage proste naspäť. Takže KV1S nie je zase taký nepríjemný. A má menej HPček, takže vy ho 1v1 dáte. Je tu iný tank, ktorý ho dokáže zničiť 1v1. A to je SU-100Y. SU-100Y má tie obrovské, neviem presne štatistiky toho tanku. Pôjdeme sa pozrieť na to po tejto hre, ak si to spomeniem. Ale SU-100Y je práve tank, ktorý vám dáva neskutočne veľký damage proste na ranu, tým pádom on vás dokáže odpraviť, pretože on má vtipný damage proste. Ono to má porovnateľné dielo s, neviem aké to má dielo, ale je to IS-7, čo má to dielo, tak s tým dielom to porovnával Jingle a smial sa, že to bolo v niektorých ohľadoch rovnaké alebo lepšie. Takže my bereme našeho Toga a postavíme ho sem na kopec. Predsa len, keď sa postavíme úplne predkom, tak nemáme zase taký veľký target. A máme obrovské HPčka, takže aj keď nás trafia, sa nemusíme ani hýbať a môžeme stále ostať na tých istých miestach. Takže zdravím ťa. Nice. Pekný vyžer. Takže hneď prvý náboj, zapálenie. Trošičku, že RNG na mojej strane. To sa moc často nestáva. Dobre, a ja sa teda pozerám ďalej, no s Togom nemáte kam sa ponáhľať, nemáte vlastne, tam by som sa doslova nevyškrábal s Togom, takže to im doslova, že nehávam proste, ale vidím, že tam idú ďalšie tanky. No, tak Tog není rozhodne TDčko, ale není to najrychlejší tank, takže ja by som sa tam nestihol dostať. Mohol som ostať tam na spavne, ale ako vidíte, tam je to strašne heavy okempené. Táto mapa není pre Toga. Toto je proste veľmi zlá mapa pre Toga, pretože Tog má obrovské dlhé pásy, proste malý speed a do kopca to tiež nejde najlepšie tým pádom. A preto vlastne Tog je veľmi nepríjemný tank mať na tejto mape. Pretože fakt, kým by ste došli na druhý koniec proste mapy, tak 15 minút v prdeli. Ach bože, no. Aspoň keby vybiehali. Náš tým nestojí zas tak zle až na tú KV1S, ktorá sa to tam postavila na ten kopec, tým pádom im nedovolí vybiehať. Proste keby im dovolili vybiehať, tak je to veľa lepšie. Ono niekedy je najhoršie proste to, že zlý hráč si niekedy neuvedomí proste, že sakra, ja v skutočnosti celý fokus enemy týmu je na mne a nikto nevybieha dopredu. Takže jo, to som aj dobre spravil s tým, že som ho trakol. Mieril som tak, aby som ho trakol zás, ale ako ste videli, nepodarilo sa. Trošičku RNG ma pohnevalo. Ako vidíte, proste oni výjdu a vidia KV1S-ku, tým pádom nepokračujú ďalej. Nikdy nestojete v takej situácii, že proste zastavujete enemy tým tak, že budete strieľať po vás. Môžete si dovoliť s tankami ako je IS-7, v ktorom chcete, aby po vás strieľali, pretože vás nepenetrujú. Takže o tom to hovorím. Ja sledujem, čo sa deje. Mimochodom, všimnite si, ako má krásny traver... Turret speed proste tento tank, že ľahko sa otočíte úplne a preto to je tento tank úžasný. On má výbornú zbraň na výbornej platforme, pretože tá platforma má neskutočné HPčka. Takže vy máte priemerne rovnakú výdrž ako KV1 v tom 5. tieri. Dá sa povedať, že hej, pretože musia do vás toľko istokrát streliť, aby vás zabili, no. Vidíte, títo sa zase nevedia uhlovať, proste polohovať.
Pozrite, jak ich tam svormnú teraz. Dobre, KV1 is dead. Majú nejaký cover, to je podstatné. Ne, to mali byť pásy. No a ten už je v prdeli a niekto nás vidí. No, problém. Niečo nás spotlo, niečo prebehlo asi stredom alebo čo. Ináč zaujímavé, že nás na túto diaľku spot... Aha, to nás spotli oni vlastne, ja som blbec. No, a ten už nevybehne, škoda. Keby sa mi ho podarilo vtedy treknúť, tak by sme ho zabili, ale teraz on už nevybehne. Pretože je v zlej situácii, no ale ako vidíte, toto je tok. Stratil som 20 HP, či koľko, 52 a spravil som 1100 damage. Takže ja mám koľko, 1 kill, proste mohol som už mať 4. Takže toto je kúzlo toga. Ak si niekto myslí, že tok nie je dobrý tank, je to blázon. Smejte sa z toga a tok vám natrhne ďalší otvor na zadku. A čo ešte je dobré na tomto tanku, 80 tonový tank dokáže robiť toto s mŕtvolami iných tankov. Teraz mi vysvetlite, do čoho strelíte. Kompletne celý svoj predok mám totálne zakrytý. Čo mi teraz môžu? Ešte naľavo odo mňa je kopec, cez ktorý mi neprestrelí Artina pravdepodobne. Takže... What you gonna do? What you gonna do? Proste keď vidíte len toto. Čo spravíte? Vy ste v prdeli proste, toto je nepriestrelný tok. Teraz z toho kopca môže teraz vybehnúť 5 tankov proste, ja si ich tu všetky blablablablabla porotujem proste ako. To je strašné. Ale chcem to trošičku ešte potlačiť dopredu. Nech mám čo najlepší view range a mne... Stoj? Dobre. Mne to je iba na to, aby som si s tým kryl spodok. Nech mi strieľajú do turetu, lebo turet má spredu tým najväčší armor na togovi. A tam je tá stovka. A tá stovka není zas tak málo. Takže teraz som odhalil sa trošičku, lebo sa mi to zošuchlo. Čo už no. A môžeme len čakať proste. A čakať na to, že... Čo tu tento robí? On vážne má taký malý dostrel, že sa sem musel narvať? To nechápem celku, ale dobre. Ja len tak pošlem to tam do tých kríkov. No, poď tady to, nebuď sprostý, poď tady to proste, poď chci obehnúť môj tým, čo tam má 5 HP, no tak. A ty sa stiahni. Bože, to je bystrý chalan. Prečo vybieha, keď má 140 HP? Sa trošičku beknem, lebo keď ma tam vybehnú, tak... Budem mať trošičku problém. Teraz vedia, že som tu, ale čo už. Tog doesn't care. Togovi je všetko jedno. Tog má stále 1348 HP. Takže Tog dokáže ešte stále ísť 1v5 tankov minimálne. Ja by som bol už aj rád, keby títo pomreli proste, aby sme konečne tu mali nejaký action ďalší. Ale ďalší action nebude. Ja chcem action. Jo, vyzerá to na action. Ešte tohoto by mohli zabiť? Alebo svormnúť? Vybehnite na neho. Go, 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 vybehnite na neho, vybehnite na neho. Nie, stoj. Halt. Halt, bitch. Nie, odchádzaš z mi z oného. Keď na teba vybehnú, tak ich neuvidím. Poď naspäť. Dajte mi obrysy na ňom. No, tu sú obrysy niekde. Blbec. Keby... Toto je to, že niekedy vojdete do nepriateľa a keď vidíte, že po vás strieľajú, vráťte sa naspäť. Oni pôjdu za vami, ale tým pádom ich vytiahnete z ich miesta. Ho, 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 ho. Oh, yeah. Ha, ha. Takže takým spôsobom strieľa tok do KV1. Do KV1. Oh yeah. Teraz mi napíše, že som cheater. Prečo strieľam? Strieľam z toho dôvodu, aby ma videli. Keď ma uvidia, vystrelia oni po mne a vtedy ja ich spotnem. No, nech sa páči, o tomto som hovoril.
Toto není moc dobrý uhol. Dobre, idem tam zlatými, pretože mi je v side scrape. Čože? Sem ma môže trafiť arty? Som nečakal. Idem tam goldy, lebo idem proti 20 tankom. Dobre, takže my to spravíme veľmi bystro. My to spravíme tak, že tuším, že správa mi pôjdu už tanky, pretože vidia, že som tu sám. Ak túto hru utiahnem, tak som pán. Takže ako som hovoril, tušil som, že mi ide niečo správa a určite toho tu bude viac. Teraz pôjdu aj zľava. Prečo som zadkom? Zadkom mám stále väčšiu šancu byť nepriestrelný. Toto neprežijem, nemám šancu. Prečo strieľam goldy? Jasné, ramuj Toga, ty si bystrý. Škoda. Takže, 2000 HP som dal s 1400 HPčkami. Bohužiaľ, bol som teraz v nepríjemnej situácii, že ma trafila Artina proste za celku dosť HP. Neviem presne, koľko to bolo, ale ako ste videli, v tej hre bol jediný hráč a to bol Michael Average. Opravujem sa ešte, sú stovka, niečo zahralo, proste všetko ostatné nebolo zas také najlepšie. Proste toto sú už celku dobré tanky s celku malými damageami. 400 damage za Churchilla, wow. Takže tak, mal som nešťastie proste k toho, že som si nabil premiáky a neprebil som si ich naspäť. Teraz rozmýšľam nad tým, že to bola veľká chyba, pretože premiáky majú tendenciu dávať nízke damage roly. Takže tá KV1 SK z toľkých rán, čo som do nej dal, mohla už byť dávno mŕtva, keby som tam dal normálne. Neviem presne, aké tam boli čísla na nej proste, ale... Myslím, že vôbec som na ňu nepotreboval tie premiáky, takže som spravil dosť veľkú blbosť, že som s nimi išiel. Ale ja som slúbil, že porovnáme Toga s tým druhým tančíkom a to je EZU-100Y. A EZU-100Y je SU, takže Soviet Union a to je tým pádom USSR. A nech sa páči tá zbraň. Takže má to... On keď po mne vystrelí hečko, dá mi 580 damage a 65 penetráciu, ktorá na Toga stačí. Keď nevystrelí po mne hečko, vystrelí po mne iba premiák, tak mám 510 z neho damage. No dobre, no. A keď po mne strelí normálne, tak mi dá 440 damage. Ale ako vidíte, ono to strieľa každých 15 sekúnd. Proste trhá to Toga. Doslova ho to trhá. Fakt do toho, keď nabijete proste proti Togovi hečka, to je hnus. To je strašné. Takže... To je jediný nepríjemný tank, ale zase je to papierové a nemá to moc HP, takže stále to Tog má šancu dať proste 1v1 no problém, ale je nepríjemné, keď ho stretnete. Takže toľko bolo na prvú bitku s Togom, nie je moc úspešná, trošičku som to sfailil, mal som viacej byť kempiózny. Na tom mieste, na ktorom som kempil celý čas, som mal pravdepodobne ostať, pretože by chodili jeden po druhom po mne a nebolo by tam to RL, či čo to bolo, BDR, alebo nejaký ten francúzsky tank, ktorý mi dal zbytočne damage, ktorý ma vlastne odpravil predtým, než som stihol dať KV1S-ku. Keby som dal KV1S-ku, už by som to zvládol v pohode proste, no... Škoda, keby som bol trošičku šikovnejší v tej hre. Nevadí. Stáva sa. Mohol som tú hru vyhrať, s Togom to dokážete. Mal som full HP, keď som sa do nich púšťal, no bolo to na hovno, čo už. Takže, teraz máme Serene Coast a Serene Coast neviem hrať, pretože som ho nehrával nikdy poriadne. Bola to jedna z dobrých map, proste keď som ho hrával kedysi ešte predtým, než bola prerobená, ale teraz v novom patchi, ako hovorím, som moc toho nehral, takže moc ešte neviem, ako sa hrajú tieto mapy. Posledne sme išli s Togom hneď tu na doprava, stretli sme tu toho šialeného Magora, ktorý sa proti nám rozbehol a rozhodol sa proste nám darovať úplne for fun kill. Takže ideme tam znova. Hral som raz za T-34 a viem, že dotiaľ to sa dá vidieť aj sem proste, takže sa budem snažiť pozerať na tých, čo prechádzajú cez ten poloostrov a uvidíme teda, akým spôsobom sa nám zadarí v tejto hre. Ako hovorím, Tog je tank, ktorý potrebujete dostať do najbližšieho možného miesta, na ktorom je action proste, na ktorom môžete dať nejaký damage. Tog nie je proste traveler proste, že prejdete cez pol mapy a tam sa zakempíte a potom strieľate, pretože jednoducho, kým prejdete cez ten pol mapy, tak váš tým už je polka z neho mŕtva a... Keď ste dobrý hráč, tak chcete pomôcť svojemu týmu vyhrať na základe toho, že udrete na enemy tým veľmi tvrdo. Čím tvrdšie udrete vy na enemy tým hneď na začiatku hry, tým menej toho bude musieť zvládať ten váš invalidný tým, ktorý väčšinou máte.
Takže keď ja odstraním hneď na začiatku tej hry 3-4 tanky, tak už hráme 15 versus 11. A to už aj ten retardovaný tým začína zvládať, pretože proste každý z nich zvládne dať 3 rany do nejakého tanku už, no. Takže o tomto vlastne bol tento dovetok a my tu pokračujeme tentokrát s Togom trošičku ďalej. Pozrieme sa, čo dokážeme. A vidím, že hen toho nevidím. Vidím, že hen toho tiež nevidím a hen toho by som uvidel mimochodom. Vidím, že tam už prešli nejakí ľudia most. Vidím, že tam ide niekto. Tak, ten chlapec ešte aj dingol Toga. Tomu hovorím skiller. Na to treba skill. No tak, ja som tu. A ja chcem damage. To sa dá zostreliť, super, ja ho uvidím, keď bude vycúvať. OK. To sa nedá viacej rozstreliť? OK. To sa nedá viacej rozstreliť. Divné. Neznášam tieto polorozbitné budovy. Aha. What? Nemám dobré RNG. Musím mieriť oveľa nižšie. Teraz by som ho aj triafal, ale už tam určite nestojí. Pokiaľ tam stojí, tak som ho trakol. Wow, on tam stál. Za mnou je to relatívne suché, ale tu na to není suché. Please! Sakra! Ne! Oni nás pretlačili. Máme tam KV1 ESO, ktoré má full HP, ten to dá. Arl, máš na ranu, nebuď blbec. No tak bude blbec, čo už. Že tam tiež neuvidím. Aha. No poď. Však ja som len Tog. Dobre, ja si nám to zamierim. Dobre, ako vidím, nič moc sa tu na tej mape nedieje. Ten tomu sa nejako nechce ísť po nás. Čo už? Aha, dáme 360 no scope. Bola by zranda, keby ho trafím. Dobre, ide tam aj štuk. Ten chalan tam fakt bude kempiť so 40 HP celý čas? Ako vidíte, nemám tu moc čo robiť. Premiesňovať sa nechcem, lebo toto je dobrá pozícia pre mňa. Počkať, teba by som mohol vidieť. Tak, teba neuvidím a hen ten už je konečne mŕtvy. Ty vole, ale hen tak kempiť za nejaký tank, to je moc. Ako vidím, to sú už posledné 3 tanky, čo sú v hre, takže ja tam idem. Takže, toto bola ďalšia hra za Toga a toto bola otrasná hra za Toga. Tu na nej bolo nič zaujímavého, omlúvam sa. Len toho neuvidíme. Neprejdeš cez mňa. Ja som Tog. Ja som Tog. Most pre tanky. Ach, bože. Tam nestihnem ani dojsť. Už zazadu KV1S, spredu KV1S, ten dostane teraz taký KV1S sandwich, že ja by som asi vyhodil von z okna túto hru, keby sa mi to zdane. Tak ale zase nehral by som KV1, no. To Arl ešte žije.
Prečo to netraklo? Prečo? Ja nechcem takéto zlé RNG. Ja chcem dobré RNG. Ja som bol dobrý. No, tak to bol dnešný diel World of Tanks. Dnešný diel Kráľovského štvrtoku. Ja idem svoj tok trošičku umyť. Viete, veľaryba má rada vodu. Takže ja trošičku poumývam svoj tančík a ďakujem vám všetkým veľmi pekne za to, že ste sa tu zastavili. Lajkujte toto video, ak sa vám samozrejme páčilo. Ak sa vám nepáčilo, kľudne ma zhejtujte v tých komentároch, viete, že mne to nerobí problém. A ja sa s vami uvidím zase zajtra s tankami a budeme tu znovu s Jurajom. Budeme hrať Hellcaty. Takže sa prídite pozrieť na Hellcaty s Jurajom, určite vás to bude baviť. Bol to veľmi pekný diel, veľmi podarená hra. Takže sa majte. A náš Arl zatiaľ umiera, ale medzi tým ešte zabíja ľudí, to je zaujímavé, neviem prečo, už by tam mal byť dávno mŕtvy, no tak, no. A to bolo všetko, ešte si pozrieme zárobky tohoto tanku za takúto nie moc dobrú bitku, kde mám 500 damage. A zárobok je v čistom 24 000, takže to je všetko, ja sa s vami ľúčim a majte sa, peace.